Čaute a vítajte pri ďalšom videu, v ktorom sa pozrieme na to, aké je to prejsť 50 km. Túto 50 km trasu nepôjdem sám, pridá sa ku mne aj kolega z SMPčky a ešte jeden kolega samo. Jedná sa vlastne o taký organizovaný okruh v okolí Trenčína, volá sa že Letecká 50. Začína sa v Trenčíne na vlakovej stanici a končí sa vlastne v Kúvrej na Kyselke. Celkovo to nemá úplne 50 km, myslím, že je to 48,6, ale takto bude bohate stačiť. A teraz akurát idem na vlakovú stanicu, kde sa zaregistrujeme a snáď stretnem aj kolegov. Tak toto je škandálne. Už ja v podstate meškám asi 5 minút a volá mi kolega, ktorý býva proste od nás najďalej, až v Dobrej, ten samo. A hovorí, že až teraz sa zobudil, tak na mňa prosím počkajte 5 minút, ja prídem rýchlo autom. Bože. Ale aspoň teda už 66% výpravy je kompletných. Tešíš? Úplne. (6:50), práve to zvládol zmeškaný kolega. Tešíš sa na dnes? Veľmi sa teším. Registrácia úspešne za nami, práve teraz prebehla, čiže 6:50 a my začíname. Ale tam začneme tak zvolna a potom nejak pridáme snať. Máme na to teda 11 hodín a 10 minút. Práve sa nachádza medzi Soblahom a Trenčínom, za nami sú prvé 3 km. Cesta do kopca už ma aj zahriala, čiže už som dal dole mikinu, tak už som len v krátkom rukáve, ale ako ešte keď pofúka, tak naskakuje husia koža. A teraz pozerám, kde sú kolegovia, sú kúsok predo mnou a už ich vidím, paráda. (8:17), stále sme všetci traja spolu a máme za sebou skoro 7 km. Stopára som zapol trocha neskôr, ten ukazuje 6,5 a nachádzame sa práve teda v Soblahove, respektíve práve ho opúšťame a ideme smer Soblahovská chata, alebo teda chata pod Ostrým vrchom. 8:48, my sa nachádzame na chate pod Ostrým vrchom, alebo teda v Soblahovskej chate. Jeden kolega si to okrát odskočil na vecko a druhý sa prezlieka, teda vyzlieka vrstvy a to isté idem urobiť aj ja, pretože už začína byť riadne teplo. 9:32, neviem koľko máme za sebou presne kilometrov, ale nachádzame sa už na sedle Lúčky, čo je teda, už asi viete, môj obľúbený spod okolí Trenčína. A teraz je náš najbližší cieľ Petrova Lehota. Práve kolega pozrel, máme za sebou 12,4 km. 10:17, máme za sebou prvých 16 km, práve sa nachádzame v sedle Trubárka. Zatiaľ to ide všetkým úplne výborne. Fajto, ako ti to ide zatiaľ? Zatiaľ výborne, ako si opisoval. Žiadne boliestky? No zatiaľ nie, ale to ešte príde po tejto Lehote. A po Petrovke? No uvidíme. A sam akurát pije, ale vyzerá tiež, že je úplne v pohode. Máme zhruba 18 km, práve opúšťame Petrovú Lehotu, je 10:43, tu bol akurát kontrolný bod, bol aj koláčik, ten bol úplne vynikajúci a tiež čaj. 11:30, práve začíname vstúpať na náš najvyšší bod, ktorým je Baské, o výške 955 m nad morom a teraz nás čaká tým pádom asi 600 metrov stúpania, takže troška sa teraz zabavíme. 11:46, km 22 a práve prvý bod, ktorý rozmýšľam, prečo som radšej nesedel túto sobotu doma? Prečo si to proste robiť? Prečo? Samo ty ako? Ja si to užívam. Hej? Ja sa cítim veľmi dobre teraz. Akože uvidíme, aké to bude hore na tom Baske, ale tým, že som si zobral paličky, aj keď je to váha navyše, tí chlapci, s tými paličkami sa mi veľmi dobre šlape. Práve sa nachádzame pri takej lokálnej zvláštnosti, volá sa to, že Rumpálový závrt, je to hlboké 16 metrov. A najradšej mám, že na takej ceduli blízko je zapísané, že zákaz sypania smetí. To ma presne asi nenapadlo, ale tak verím, že niekoho asi áno, čiže to je sa tu cedula. Stúpanie na Baske pokračuje, už je riadne teplo, už sa konečne aj potím. Samo dokonca, ktorý mám pocit, že vždy je najviac naobliekaný, tak sa rozhodol, že už si rozopne gate a teda ide do krátkych. A do Baske nám ostáva už asi len 300 metrov prevýšenia. 12:54, práve máme za sebou asi 27 km. Práve sa nachádzame na Uhliskách, čo je 825 metrov nad morom, čo znamená, že do Baske nám už chýba len 130 metrov stúpania a vzdialenosť nie je to myslím 1,1 km. Turistický rozhadzovák píše, že to má byť 25 minút, ale však snáď sme do takých 15 tam. A teraz dáme veľmi malú pauzičku na napitie a ideme. Ostáva 300 metrov do vrchola Baske a asi 25 metrov prevýšenia. Na mňa práve doľahol taký hlad, že mám pocit, že môj žalúdok už trávi sám seba. Strašne som zvedavý, či tu niečo na chate budú ponúkať, čo si dám, alebo budem jesť len svoje horálky a iné tyčinky. Prípadne ešte tu mám párok brožku
A to je jedine také normálne jedlo, čo tu mám. Mohol som sa trocha lepšie pripraviť, no. Tu už je vidieť chatu na Baske. Neviete si predstaviť, akú mám radosť. Tu sa dokonca niečo tuším varí. A my ideme najskôr ešte túto kúsok na vrchol a potom už sa ide jesť. 13:10, ja práve stojím na úplnom vrchole Baske, nie je tu bohužiaľ nejaké značenie, ale máme za sebou teda 28,5 km a 1400 metrov prevýšenia? 1456 metrov prevýšenia už, takže paráda. Tu je celkom dobrý výhľad, je tu vidieť aj na Vápeč, takže ho trocha natočím aj dronom, ale najskôr ideme jesť a potom si sem proste zaletím. Páni, ako to hodnotíte? Fajto ty? Akože už bolo aj horšie. Raz je zase taký svetlý moment. Paráda, a ja mám taký pocit. A Samo? Ja to hodnotím tak, že čakal som ten výstup na Baske o mnoho horšie. Chata Baske otvorená, čiže dávame si tu polievku šošovicovú, všetci traja, a pár rožku a ešte takáto pomarančová malinovka. Práve došla polievka, takže dobrú chuť, Samo. Dobrú chuť aj tebe. (13:43), práve opúšťame Baske, ešte som si trocha polietal s dronom, čiže toto bola asi polhodinová pauza a teraz už vlastne ideme zostúpiť do Omšenia, odtiaľ ideme do Trenčianskych Teplíc a z Trenčianskych Teplíc už sa potom len prejde na Kyselku, kde už vlastne končíme. Ono to znie už tak veľmi krátko, ale ono je to ešte v skutočnosti 20 km, ale 19,6, ale už není moc stúpania, myslím, že už len asi 400 metrov. Práve sme vo fáze nekonečného zostupu z Baske. Pokiaľ nezačnete cítiť koleno tu, tak potom už asi nikdy. A to je fakt, že fuj. Ale už len asi... ja už vidím koniec. Zostup z Baske u konca. Teraz sa nachádzame pri takejto lúke. Naša cesta pokračuje tadiaľto. Najbližší cieľ dedina Omšenie. 14:44, my sme práve došli do dediny Omšenie. Teraz nás najbližšie čakajú Trenčianske Teplice. 15:08, máme za sebou 36,6 km a práve sme došli do Trenčianskych Teplíc, odkiaľ už ide teda naše finálne stúpanie. Práve sa nachádzame v sedle Machnáč a odtiaľ to vlastne nie je po trase, je aj kopec Machnáč, logicky. Je to asi 70 metrov stúpania naviac, asi 400 metrov a prekvapivo to, že tam ideme, rozhodol práve kolega z SMPčky, ktorý je práve vždy proti všetkým záchádzkam. A odrazu on tomuto velí, neskutočné. 15:44, ja práve stojím na vrchole Machnáča, rovnako tak moji dvaja kolegovia sedia predo mnou. Nachádzame sa teda 569 metrov nad morom, som tu prvýkrát v živote, nič zaujímavé tu není. Aj posledný. A ako hovorí kolega, asi aj posledný krát v živote, teraz teda už môžeme neprerušene mieriť na Kyselku na Kubrej. Nakoniec si toto rozhodnutie, že ideme na Machnáč, učinil ty, si s ním spokojný? Si šťastný, že si na Machnáči? Strašne som šťastný. Toto bolo prosím pekne stúpanie na Machnáč. Na tom videu vyzerá vždy všetko tak jednoduchšie, ale fakt je to riadny strmák. Bože, ani dole sa mi to nechce ísť. Je za nami 39 km, za nami sa formuje taká parádna čierňava. Máme za sebou tiež asi 1900 metrov prevýšenia a práve sme v bode, kedy v podstate v každej vete figuruje slovíčko koniec. Čiže asi je to jasné znamenie, že každý už má toho celkom dosť. A od toho konca teraz zostáva asi 7 km, si myslím, ak sa nemýlim. Práve 16:50 my sme sa dostali k rázcestníku nad Opatovskou dolinou. A teraz nám odtiaľto vlastne ostáva už len 5 km do nášho cieľa, na nejakých 150 metrov prevýšenia. A tento finálny úsek sa vlastne ide prejsť po Červenej, ktorá je vlastne zároveň aj SMPčka. Takže možno s kolegom zažijeme nejaký nostalgický moment. V 17:03 my sa práve nachádzame v Opatovskej doline a začína naše posledné stúpanie. Má to asi 1,3 km a asi 150 metrov prevýšenia. A už sa mi dosť nechce, ale je to proste finálne stúpanie, čiže treba zaťať zuby a ideme. 17:24 nám práve ostáva do cieľa 2,8 km. Práve sme obišli rázcestník nad Kubranskou dolinou, posledné stúpanie teraz za nami a teraz už len klesnúť asi 200 metrov a sme v cieli. 17:44 a my práve pribiehame do cieľa na Kyselku.
Čiže sme to zvládli za nejakých 10 hodín a 50 minút, tuším. Tu už je naša parádna cieľová destinácia. A tu už pribieha aj kolega so svojím vysnívaným časovým limitom 11 hodín. V pohode? Vôbec by som nepovedal, že po 48 km budem schopný odbehnúť 1 km za 7 minút. Tu už je náš diplom za úspešné absolvovanie. Páni, vy to ako hodnotíte? Začneme tebou, Fajto. Akože musím povedať, že čakal som, že to bude horšie. Pamätám si, že to bolo horšie. V konečnom dôsledku to nebolo až také zlé. No Samo, ty čo hovoríš? Akože dosť kilometrov sme prešli, ale hodnotím to tak, že bolo to o mnoho jednoduchšie, ako som si myslel. Kolega si ešte vypýtal dodatočné pripomienky, tak čo ešte chceš deliť? A machnáč bola chujovina. Dobre. 18:05 a po rýchlej kofole na kyselke už sa akurát vyberám domov. Je som ňou aj kolega, ten je kúsok za mňou, lebo si ešte vyberal bundu. Už sa to zochladilo, úprimne, ja by som uvítal, keby tu nejakú bundu mám, ale bohužiaľ nemám. Domov mi ostáva už len 2,5 km a to je vlastne presne s týmito 47,5, že tu bude dnes teda 50-ka. Neviem, či je to vidieť, trocha krývam. Začalo ma tu boleť koleno, jak sme dobehli s kolegom na kyselku. Takže domov už tých posledných 2,5 km musím takto doklopítať skrývajúcou nohou, no. Ach. A celkovo musím povedať, že s kolegami súhlasím, bolo to ľahšie, ako som si pamätal. Ja s SMPčkovým kolegom som túto trasu už išiel vlastne pred 2 rokmi a vtedy sme boli riadne zničení, ale dosť to má asi spoločné s tým, že pred 2 rokmi, keď sme to išli, tak týždeň predtým sme veľmi múdro išli dať, že tréningovú 50-ku na túto 50-ku a potom nás tu obidvoch rozboleli achilovky, či nás potom boleli ešte asi 3 týždne. A ja už teraz len doklopítam domov a týmto teda toto video končí, takže ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo. Budem rád, ak zanecháte like, komentár, prípadne odber. Štatistiky ohľadom trasy, ako vždy, môžete nájsť dole v popise videa. A čaute a vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve.